Koncepciu Fajn život som postavila na tom, že zákazník najprv absolvuje vstupné meranie, kde z viacerých uhlov pochopíme príčinu toho problému a následne mu odporúčim potom už konkrétne riešenie. Je širokánsky záber procedúr, ktoré môžu zákazníci vo Fajn život absolvovať a jedna z takých najžiadanejších a najnavštevovanejších je oxygenoterapia. To je liečba kyslíkom, kde zákazník počas 60 minút inhaluje koncentrovaný kyslík a keďže kyslík potrebuje celý náš organizmus, každá jedna naša bunka, tak tie benefity sú naozaj rôzne a širokánske pre ten organizmus. Niekomu sa zlepší spánok, niekomu sa uľaví od dýchacích problémov, niekto zmiernia sa mu neurologické rôzne prejavy a ochorenia. U niekoho bude prílev tej energie hlavne taký najväčší ukazovateľ. Takže oxygenoterapia je taký všestranný nástroj pre zdravých ako pre chorých. Kyslík je úžasný nástroj a nie len na celkovú regeneráciu, omladenie organizmu, ale aj lokálne. Pre toho, kto možno nerieši v ten moment nejaký zdravotný problém, môže využiť benefity kyslíka v úplne inej podobe. Hlavne dámy, ktoré riešime vek, vrásky, omladenie a podobne, je kyslík úžasný nástroj. Toto ošetrenie sa vykonáva pomocou špeciálnej airbrush pistole, kde pod tlakom ten kyslík aplikuje to sérum do tej hlbšej strednej vrstvy pokožky. A tá pleť sa rozžiarí, omladne, vyhladí sa, vypne, krásne sa nahydratuje a úžasné je, že tie efekty sú okamžite po prvom ošetrení a zároveň dlhodobo pretrvávajú. Suchý uhličitý kúpeľ je zase procedúra, ktorá sa podáva hlavne v kúpeľoch a je úžasná, čo sa týka primárne pohybového aparátu. Pretože pokožka v tom vreci, v ktorom ten zákazník leží, sa prekrví, prehreje, zrelaxuje, uvoľní sa a ten zákazník sa cíti voľnejší a ľahšie sa mu hýbe. To znamená, keď majú ľudia, reumy, rôzne artritídy, stuhnutia, bolesti, bolavé kĺby. Pre nich všetkých je suchý uhličitý kúpeľ veľkým prínosom a veľkou úľavou v tom zdravotnom stave. Ale samozrejme, tých benefitov je oveľa viacej. Či to bude pokožka, ktorá sa krásne zvlhčí a ktorá sa prekrví, ktorá sa vypne. Či to bude riešenie celulitídy, napríklad krčových žil. Či to budú rôzne pooperačné stavy a prevencia zrastov. Či to bude vysoký krvný tlak. Všade tam vie suchý uhličitý kúpeľ urobiť pomoc a veľký benefit pre ten organizmus. Fajn život sídli v Kežmarku, priamo na námestí, hlavné námestie 14, takže vás veľmi rada privítam v týchto priestoroch. Mám pre vás aj taký zaujímavý tip na darček pre tých vašich milovaných najbližších, pretože v priebehu roka sú rôzne sviatky a ak im chcete darovať niečo hodnotné, čo nebude možno len nejakým jednorazovým potešením, tak môžu byť zaujímavé takéto poukážky, kde buď na konkrétnu procedúru, alebo na konkrétnu vami zvolenú sumu, viete urobiť radosť tomu svojmu najbližšiemu, aby benefity tohto darčeku naozaj čerpal ešte ďalšie týždne a ďalšie mesiace po obdarovaní.